Ročne zomiera každá druhá žena na rakovinu krčka maternice. V Švédsku sa potvrdilo, že očkovanie zabranilo u 88% vzniku karcinómu krčka maternice. Slováci sa nedávajú tak očkovať. Čo sú podľa vás také hlavné dôvody, príčiny? Myslím si, že očkovaniu nedôverujú. Dnes sa budeme rozprávať o víruse, ktorý je jedným z najrozšírenejších vo svete a spôsobuje vážne onkologické ochorenia, vrátane rakoviny krčka maternice. Dobrá správa je, že máme proti nemu účinnú prevenciu. O HPV očkovaní aj o mýtoch okolo neho sa dnes budeme rozprávať s pani riaditeľkou, s pani doktorkou Jankou Staškovou, regionálnou hygieničkou a zároveň riaditeľkou regionálneho úradu verejného zdravotníctva v Michalovciach a Sobranciach. Dobrý deň, vítajte. Dobrý deň, ďakujem za pozvanie. Aj my ďakujeme, že ste prišli. Pani riaditeľka, čo je to ten teda HPV vírus? Čo on vlastne spôsobuje? HPV vírus je vlastne vírus, ktorý je bežne zvyknutý na ľudskú populáciu. Hovoríme mu aj ľudský papilomavírus. A je to vírus, ktorý bežne s nami žije. Mnohí z nás ani nevieme, že ho vôbec v tele máme, ale bohužiaľ je rakovinotvorný. Má 200 druhov a z toho 40 druhov, 40 typov vie vyvolať aj onkologické ochorenie, a to predovšetkým u žien rakovinu krčka maternice, rakovinu vulvy, vagíny, ale samozrejme nevylučuje ani mužskú populáciu. Keď si niekto myslí, že tento vírus neohrozuje mužskú populáciu, je na veľkom omyle, pretože aj v ostatnom období nám stúpa počet onkologických ochorení aj u mužov, ako je rakovina penisu a rakovina konečníka. Takže ani muži bohužiaľ nie sú nejakým spôsobom chránení, ale otázka, alebo keď som našla nejakú štatistiku, tak bola dosť hrozivá, že možno až 700 žien na Slovensku vlastne ročne ochorie práve na rakovinu krčka maternice spôsobenú HPV vírusom, ale až 300 z nich môže vlastne zomierať alebo podľahne tejto chorobe. To číslo je naozaj hrozivé a pritom, ako som spomenula v úvode, existuje účinná prevencia. Čo to je, pani riaditeľka? Áno, presne ako spomínate, tie čísla sú hrozivé, sú alarmujúce, sú zastrašujúce, ale je naozaj pravda, že celosvetovo, a nevynímaj ani Slovensko, ročne zomiera každá druhá žena na rakovinu krčka maternice mladšia ako 45 rokov. Čiže tento údaj je naozaj alarmujúci, zastrešujúci, ale je výborná správa práve tým, že na tie rakovinotvorné ľudské papilomavírusy existuje účinná prevencia, to je očkovanie. Odborne tomu hovoríme očkovanie proti HPV vírusu. Nie je to žiadna novinka, musím povedať. Toto očkovanie je celosvetovo zavedené už od roku 2006 a vo viac ako 100 vyspelých krajinách. Odkedy vlastne môžu sa rodičia zaujímať o očkovanie svojich detí? Tak ideálne je, vzhľadom k tomu, že sa tento vírus šíri a prenáša pohlavným stykom, ale nakaziť sa môžeme aj pri bežnom kontakte s kožou a sliznicou ľudí, ktorí sú infikovaní týmto vírusom, tak ideálne je dať zaočkovať svoje deti, dievčatá a chlapcov už ešte pred vstupom do prvého sexuálneho kontaktu alebo do aktívneho sexuálneho života. Pretože tu pri tejto vakcíne ide práve o to, aby sa to včas zabrzdilo, lebo každým sexuálnym spolužitím sa zvyšuje riziko infekcie týmto HPV vírusom. Čiže ideálne je dať zaočkovať svoje 12, 13 a 14 ročné deti, lebo na nešťastie štatistiky hovoria, že aj ten vstup do prvého sexuálneho kontaktu, sexuálneho života sa v poslednom období veľmi posúva do nižších a mladších vekových skupín. Takže preto je ideálne dať zaočkovať 12, 13 a 14 ročné deti a práve aj tieto vekové skupiny, u týchto vekových skupín je očkovacia látka, ktorá je na trhu, je plne hradená zo zdravotného poistenia. Čiže očkovanie u týchto detí je bezplatné. Ak teda rodič má staršie dieťa, 15-16 ročné, stále je tam možnosť ho dať zaočkovať, alebo do akého veku sa odporúča dávať očkovať, aby vlastne táto prevencia bola účinná?
Áno, dá sa zaočkovať samozrejme aj 15-ročné osoby a staršie tínedžery, aj dospelejšie osoby. Taká veková hranica je do tých 40 rokov života. A samozrejme vtedy už sa ohľadom úhrady očkovacej látky je potrebné sa informovať u svojho lekára, respektíve v svojej zdravotnej poisťovni. Pretože už táto očkovacia látka v týchto vyšších vekových skupinách nie je úplne bezplatná. Spomínali ste, že sa očkuje vlastne už takmer 20 rokov. Ako je na tom Slovensko? Dávajú vlastne rodičia očkovať deti, alebo vlastne dávajú sa ľudia očkovať? Ako je to možno v iných krajinách pre porovnanie? Áno, ako som už spomínala, celosvetovo tá vakcína nie je nejaká novinka, lebo celosvetovo sa už očkuje od roku 2006 a prakticky aj profesor, ktorý uviedol spojitosť medzi HPV vírusom a karcinómom krčka maternice u žien, získal v roku 2008 za to Nobelovú cenu v medicíne, čiže nehovoríme len o nejakom takomto očkovaní. A bohužiaľ, zaočkovanosť populácie na Slovensku nie je taká, akú by sme si predstavovali celoslovensky. Máme zaočkovaných okolo 35% populácie a v okrese Michalovce a Sobrance, pretože my si robíme pravidelné kontroly očkovania. Je to očkovanie odporúčané, ale i napriek tomu robíme si pravidelné kontroly očkovania a tá zaočkovanosť je na nejakých 20%, čiže je veľmi, veľmi nízka. Na získanie nejakej kolektívnej imunity by sme potrebovali okolo 90% zaočkovanosti populácie. Čo môžem zase pochváliť krajiny ako Švédsko, kde je takmer 90% zaočkovanosť dievčat a chlapcov. Ďalší vyspelá krajina Austrália, kde je takmer 85% zaočkovanosť. Nemecko 65% zaočkovanosť. Maďari majú 70% zaočkovanosť. Takže sú štáty, kde už je tá zaočkovanosť veľmi slušná a práve v spomínanom Švédsku sa potvrdilo, že to očkovanie zabranilo u 88% vzniku karcinómu krčka maternice u tých dievčat, ktoré sa dali zaočkovať mladšie ako 17 rokov oproti nezaočkovaným osobám. Čiže benefit očkovania je veľký. Áno, aj tie výsledky vlastne to A tie dokazujú. výsledky, áno. Čím si to, pani riaditeľka, vysvetľujete, že Slováci sa nedávajú tak očkovať? Čo sú podľa vás také hlavné dôvody, príčiny? Tak v ostatnom období myslím si, že tomu očkovaniu nedôverujú. Možno sa trošku dotknem aj tých ostatných očkovaní pravidelných, ktoré sa v rámci našej Slovenskej republiky pravidelne očkujeme naše deti proti iným prenosným infekčným ochoreniam, vysoko tiež smrteľným, závažným. Našťastie, že naše mladé mamičky nemajú možnosť vidieť záškrt, nemajú možnosť vidieť čierny kašeľ, nemajú možnosť vidieť detskú obrnu a tie komplikácie, ktoré vznikajú pri týchto ochoreniach a práve kvôli ktorý týmto komplikáciám očkujeme tie deti a začínajú nedôverovať bohužiaľ už aj týmto očkovaniam. Takže z toho vyplýva aj tu taká akási nedôvera, neveria alebo boja sa. Môžem povedať skutočne s istotou, že táto očkovacia látka proti HPV vírusu dôležité je povedať, že človek nemôže ochorieť po očkovaní HPV vírusom na rakovinu, pretože táto očkovacia látka neobsahuje DNA vírus. Áno. A to je základ. Vy ste vlastne veľmi pekne povedali aj to, že mnohé mami, teda dnešné mladé mami našťastie nevideli tie vážne ochorenia a komplikácie detí proti chorobám, ktorých vlastne sú očkované. Vy ste vyštudovali lekárskú fakultu v Prahe. Vy ste sa stretli vlastne, pani doktorka, s nejakým takým, že mali ste nejaké také dieťa, ktoré bolo takto chore na tie ochorenia, ktoré spomínate, záškrd, alebo ja neviem, mumps, ale rubeola, neviem čo všetko. Tak viete, okres Michalovca a Sobrance je typický pre rôzne prenosné infekčné ochorenia a na nešťastie sme zaznamenali aj v roku 2019 rozsiahlu epidémiu osýpok, ktoré boli zavlečené z Anglicka.
A vzhľadom k tomu, že je to vzdušná nákaza, tak tie osýpky nám leteli tou vzdušnou cestou a bolo veľa prípadov, mali sme cez 500 ochorení na osýpky, čo môžeme skutočne povedať, je to staronové ochorenie od čias zavedenia očkovania proti osýpkam sme tu nemali, nezažili sme to očkovanie, tieto ochorenie Áno. a tie komplikácie hlavne, ktoré môžu vzniknúť po očkovaní, ale tie vírusy a tie baktérie, ktoré spôsobujú tie ochorenia, sú stále tu. Oni driemu, vyčkávajú. Leteckou dopravou si vieme teraz z rôznych iných štátov zavliesť to ochorenie. Veď nebudem ani ďaleko od pravdy, keď len minulého roku bola veľká epidémia v Spojených štátoch severoamerických na osýpky a tiež sa tam veľmi očkovalo. Veď my sme v čase epidémie osýpok, bolo v okrese Michalovce zaočkovaných 7 000 ľudí. A nezaznamenali sme, aspoň nemala som to hlásené, aby boli nejaké nežiaduce reakcie, nejaké vedľajšie reakcie z očkovania. Čiže nevidím dôvod, aby sa tí rodičia obávali, veď sú to vakcíny, ktoré sú overené rokmi. Samozrejme, môže sa stať, veď ja nehovorím, že vakcína je 100%, môže vzniknúť nejaká komplikácia alebo nežiaduca reakcia, ale je to bežné ako aj pri bežných liečivách, pri antibiotikách. Takže netreba posudzovať, že pri vakcíne, keď mám opuch, začervenanie alebo bolí ma hlava, že z toho robiť už nejakú veľkú vedu. Je to prirodzená reakcia organizmu. Organizmus do tela dostal niečo nové a on bráni sa. Práve to je dobre, lebo to je tá imunitná odpoveď, tá protilátková, že už si idem vytvoriť ochranu, obranu proti tomu, čo som bol zaočkovaný. Čiže obávajú sa rodičia, ale v mnohých prípadoch myslím si, že neprávom, a keby som si mala dať na misku váh ochorenie napríklad na rakovinu a očkovanie, tak čo si vyberiem? Určite očkovanie. Áno, tam nie je o čom. Áno. Keď to tak povieme. A stretli ste sa vlastne, hovoríte o tej epidémii osýpok alebo o tých osýpkach. Aké sú vlastne tie komplikácie, keď dieťa dostane osýpky? Vedeli by sme tam popísať? Tak najčastejšia komplikácia je zápal pľúc a zápal mozgových blán, meningoencefalitídy. A podotýkam, nie bakteriálne, ale vírusové, pretože osýpky, morbily vyvolávajú vírusy. Ako vieme dobre, nevieme vírusy liečiť antibiotikami, takže určite je oveľa nebezpečnejší vírusový zápal pľúc, vírusová meningoencefalitída, kde liečíme len tie príznaky, symptómy, ale neliečíme pravú príčinu. Nevieme ten vírus vyliečiť. Podchytiť, čiže áno. tu je to vysoké riziko. Ešte keď ste sa ma pýtala, áno, zaznamenali sme aj parotitídu, epidémiu parotitídy, epidémiu mumsu, kde dobre, môžeme si povedať, že základný klinický obraz nie je nejaký ťažký, hej, ale komplikácie sú. A čo je tá parotitída? Parotitída, čiže mumps, to je zdúrenie slinných žliaz a môže viesť, ochorenie u chlapcov môže viesť k sterilite. Jasné. U mužov. Čiže to je tá závažná komplikácia, napríklad pri mumpse, hej, pri parotitíde. Teraz nedávno sme zaznamenali tetanus u malého dieťatka. Tiež sme zistili, dieťa nebolo očkované. Tetanus, veď to je tiež vysoko smrteľné ochorenie. Čiže treba byť opatrný a rozmýšľať nad tým, a to, čo hovorím, je potrebné k tomu tá kolektívna imunita, pretože môže byť zaočkovaných 50% detí, ale to 1% môže ochorieť. Hej. A čiže ja pracujem už viac ako 40 rokov v tomto odbore a nezaznamenala som počas svojho pôsobenia nejaké závažné reakcie, nežiaduce, hrôzostrašné vedľajšie účinky po očkovaní. Aspoň som to nemala hlásené od očkujúcich lekárov. A zrejme aj vaša najväčšia dôvera sa prejavuje v tom, však máte vlastne deti, máte vnúčatka, zrejme sú všetko očkované, všakže? Áno, no samozrejme. Aj na odporúčanie, nie len to povinné pravidelné, ale aj na odporúčanie očkovania, áno, samozrejme. Ja očkovaniu dôverujem, ja mu verím, je bezpečné, je účinné, ako
dokazujú štatistiky Štatistiky, aj v áno. mnohých, nie len vo vyspelých, ale aj v našich krajinách, veď my sme zaočkovanosť na všetky tie prenosné infekčné ochorenia mali viac ako 90%, 95%. Mhm. A len teraz v súčasnosti, áno, leteckou dopravou sa veľmi rýchlo dajú zavliesť tie baktérie, vírusy a práve neimunné, neočkované deti sú k tomu náchylné, že ochorejú a potom môžu šíriť nákazu ďalej medzi populáciou. Áno. Keď sa vrátime k tomu HPV vírusu, teda vy ste spomenuli ten dôvod, že je tam možno tá nedôvera tých mamičiek alebo obáva z nežiaducich účinkov, čo sme vlastne aj dosť vyvrátili. Myslíte si, že je slabá informovanosť, že málo dávajú vedieť tým mamičkám, že pozrite, mamička, vaše dieťa bude mať 12 rokov, 13, je tu taká vakcína, vysvetliť. Myslíte, že aj tá edukácia je na nízkej úrovni? Asi aj to Mhm. prispieva k tomu, že tá edukácia je na nižšej úrovni, ale poznám aj mnohých pediatrov v našom okrese, Michalovce a Sobrance, ktorí nie naopak edukujú rodičov, hej, o tom očkovaní. Je pravda, že táto očkovacia látka je plne hradená až v tomto teraz neskoršom období. Bola tu tá finančná stránka. Takže rodičia aj z tohto pohľadu proste nejak nechránili svoje dieťa. Hoci ja stále hovorím, že na drahé krémy, na mobily a na všetko možné máme pre svoje deti, ale to, čo je pre zdravie dôležité učené, častokrát to odsúvame. Ako to, pani riaditeľka, prebieha? Kde sa môžu tí rodičia informovať a či to je viacero dávok, alebo ako tieto praktické veci prebiehajú? Ešte Áno. nám povedzte. Tak, informujú sa najčastejšie v prípade detí, je to u svojho pediatra alebo u dospelého lekára. Očkovať môže aj gynekológ, respektíve aj urológ. A je to viazané na lekársky predpis. Čiže rodič príde k lekárovi, lekár predpíše recept, vyzdvihne sa, vráti sa k svojmu lekárovi, zaočkuje. Momentálne máme na trhu, sú dostupné 3 druhy vakcín. Uh-huh, uh-huh. Podľa toho sa vyvíja aj očkovacia schéma. Aha. Vakcíny sú, že jedna vakcína je proti 2 typom vírusu, druhá vakcína proti 4 a práve tie 12, 13 a 14 ročné deti očkujeme 9-valentnou vakcínou, čiže očkujeme až proti 9 typom vírusu a očkovacia schéma je, prvá dávka sa podá a po pol roku sa podá druhá dávka. U starších osôb, u tínedžerov vyššieho veku a u starších osôb je 3-dávková schéma. Podá sa prvá dávka, o mesiac druhá a o 6 mesiacov po prvej tretia dávka. Čiže je 2-dávková schéma a 3-dávková schéma. Uh-huh. Ale to sa všetko dozvedia u svojho ošetrujúceho lekára. Len sa treba pýtať, informovať, poradiť sa, rozhodnúť a správne sa rozhodnúť. Uh-huh. A ešte taká otázočka. Vy ste spomínali teda, že sa môžu dať očkovať aj staršie deti, alebo vlastne aj dospelí do veku tých maximálne 40 rokov. Dávajú sa aj títo ľudia očkovať, alebo odporúčali by ste aj u tých starších teda sa dať zaočkovať? Viete, odporúčala by som aj z takého dôvodu, že ženy, ktoré prekonali rakovinu krčka maternice a v procese liečby sa dali zaočkovať, tak u 2/3 týchto žien bola recidíva, čiže návrat ochorenia nižší ako u žien, ktoré sa zaočkovať nedali. Uh-huh. Čiže aj to je benefit tohto očkovania. Takže rozhodne tá veková hranica tých 40 rokov, do tých 40 rokov odporúčam sa dať zaočkovať. Bavíme sa celý čas vlastne o očkovaní, ale existuje vlastne samozrejme, alebo je dôležité tie návštevy lekára, ktoré sú často vlastne opomínané. Mnohé ženy si povedia, no však som bola pred 3 rokmi, pred 5 rokmi. Takže vlastne aj táto prevencia je veľmi dôležitá. Ako vy odporúčate vlastne návšteva toho lekára a či vôbec podľa vás je to dôležité? Áno. Čiže na tú prevenciu nesmieme zabúdať vo všetkých smeroch. Bolo by zlé odo mňa len hovoriť, že najúčinnejšia prevencia je očkovanie. Od
to očkovanie je najúčinnejšie presne ešte pred tým prvým sexuálnym kontaktom, pred tým sexuálnym životom, pretože s HPV vírusom sa sexuálne žijúci ľudia stretnú 9 z 10. Čiže je to veľa. A samozrejme, netreba určite podceňovať preventívne lekárske prehliadky u gynekológa, kde sa robí screeningové vyšetrenie, kde sa robí výter z krčka maternice a práve tam sa zisťujú, aké typy v tele máme. Hej? A jednoznačne v prípade sú určité tie typy, ktoré sú rakovinotvorné, tak v takýchto prípadoch určite neváhať a okamžite sa dať zaočkovať. Ale práve tomu chceme predísť, aby sme zabránili vzniku tým typom práve pri tom sexuálnom živote. Najviac infikovaní momentálne, čo vieme, sú osoby 18 až 25 roční. A keď sú zaočkovaní, tak je vysoká pravdepodobnosť, keď by boli zaočkovaní, tak je vysoká pravdepodobnosť, že nemôžu nakaziť iné osoby. Čiže je to naozaj ako účinné. Áno. To hovoríme o dámach, vlastne, čo, aby chodili k gynekologovi, čo páni. Vlastne aj u nich sa odporúča raz ročne, alebo dvakrát, alebo raz za 2 roky ísť k urologovi? Tak, ako je to u nich? Určite sú potrebné aj u urologov tie lekárske preventívne prehliadky a čím vo vyššom veku, tak je častejšie aj kvôli iným nádorovým ochoreniam, ktoré nesúvisia teda s HPV vírusom. Ale ako som aj spomínala, je omyl, keď si niekto myslí, že HPV vírus neohrozuje mužskú populáciu, neohrozuje, pretože skutočne sú na vzostupe aj tieto rakoviny, ktoré som spomínala, či je to rakovina konečníka alebo rakovina penisu. Áno, to ste hovorili vlastne. Alebo vznik rôznych genitálnych bradavíc. Genitálnych. Pretože áno, HPV vírus, ten, ktorý nie je infekčný, keď neobsahujeme v tele infekčný typ vírusu, ale on vie spôsobovať tie rôzne kožné výrastky. Hej? Čiže spôsobuje aj nie nejaké závažné ochorenia. Môže kožné výrastky alebo kožné bradavice na rukách alebo na chodidlách. No, bohužiaľ, potom najhorší je ten, keď sa objaví v tele ten rakovinotvorný typ. Vy ste aj spomínali, vlastne dlhé roky pôsobíte na regionálnom úrade verejného zdravotníctva. Vlastne stretávate sa vy možno aj s nejakými takými mýtmi, ktoré sú opradené ten HPV vírus nejakým spôsobom, že prečo tomu ľudia vlastne neveria? Stretli ste sa vy s niečím takým? Skôr tie mýty a tie obavy a ten strach je z iných očkovacích látok alebo z očkovaní proti iným neprenosným ochoreniam, ako najčastejšie to boli osýpky, tie spomínané morbily, kde sa dávali tie osýpky do súvislosti so vznikom autizmu. Ale lekári, ktorí takéto argumenty vypustili, tak bola im zakázaná už aj lekárska prax, pretože vysoké odborné fóra nedokázali súvislosť, nebola dokázaná súvislosť medzi autizmom a očkovaním proti morbilám. Takže v iných prípadoch áno, stretávame sa, obávajú sa očkovaní, ale nehovorím, že očkovanie je 100%, ale rozhodne nevyvoláva také závažné komplikácie, aké niekedy boli popisované. Áno. Tie, ako ste popisovali aj pri tom HPV víruse, skôr tie bežné, možno začervenanie, ak ste hovorili v mieste v pichu, môže sa objaviť teplota možno? Áno, môže sa objaviť teplota. Najčastejšie je to len bolestivosť v mieste v pichu, to je pochopiteľné. Začervenanie, opuch, môže byť mierne zvýšená teplota alebo mierna bolesť hlavy. Ale opäť zdôrazňujem, to je obrana, to je reakcia organizmu, to je už začína sa boj, vytvárajú sa protilátky, organizmus začína bojovať proti tomuto, takže je to len skôr obranný mechanizmus, ako že nie sú to závažné komplikácie. Trošku to nadľahčím, že či deti, ktoré sú očkované, majú v ten deň akože voľno zo školy? Neviete? Či im dajú ospravedlnenku? Neviem, ale a viete čo, zaslúžili by si. Na záver by som sa rada opýtala, lebo nie každý rozumie, čo to znamená tá kolektívna imunita. Vy ste to spomenuli niekoľkokrát počas nášho rozhovoru, tak povedzme, že čo to znamená, keď je tá kolektívna imunita? Kolektívna imunita znamená, že je zaočkovaný proti danému ochoreniu vysoký
počet osôb. Či deti, alebo dospelí, lebo vieme, že očkujeme aj dospelých. Tak čím je tá kolektívna imunita, čím je nás viacej zaočkovaných, tak tým je vyššia ochrana a zabranie pred daným infekčným ochorením a malá pravdepodobnosť vzniku infekčného ochorenia. Svetová zdravotnícka organizácia, ako aj Centrum pre kontrolu a prevenciu chorôb, odporúča, že aby sme zabranili vzniku všetkých prenosných infekčných alebo neprenosných infekčných ochorení, tak je potrebné, aby tá kolektívna imunita bola viac ako 95%. Čiže to je tá kolektívna imunita. Vysoké percento zaočkovaných osôb, ktoré chráni pred vznikom daného ochorenia, proti ktorému očkujeme. A to si spomínali, že to klesá od určitého roku. A klesá to od určitého roku, áno. My to zistujeme pri pravidelných kontrolách očkovania aj momentálne. Moji odborní pracovníci oddelenia epidemiológie navštevujeme pediatrov a všeobecných lekárov a kontrolujeme očkovanie, kontrolujeme, ako sú zaočkované určité ročníky narodenia a musím povedať, že áno, niekedy sme mali 95, 98, 99% zaočkovanosť. Keď som mala obvod, kde bola 100% zaočkovanosť, nie, išla som si to overiť, pretože neverím veľmi 100%, ale musím povedať, že v minulosti pediatričky, ktorým veľmi pekne ďakujem, nakoniec mali 100% zaočkovanosť. Áno. V súčasnosti bohužiaľ tá zaočkovanosť klesá. Ovplyvňuje nám to aj rómska populácia, ktorá, poviem takto, rodičia rómskych detí nie, že by nechceli dať zaočkovať svoje dieťa. Oni nie sú antivaxéri, ale oni prídu k lekárovi len keď sú deti choré. Už keď sa vyzdravia, majú prísť na kontrolu, kedy by ich lekár mohol zaočkovať, tak už ich je ťažko dostať. Čiže tu je ten problém. U nich nie je problém s antivaxérstvom, že sú proti očkovaniu, ale s ich disciplínou. Navštíviť toho lebo pediatra. dieťa musíte očkovať, keď je zdravé, nie keď je choré. Tak. Áno. Takže tam je ten problém. Tam je Čiže problém. aká je teraz, koľko percent je teraz asi populácie zaočkovanej tu v Michalovciach a Sobranciach? Okolo akých percent sa to pohybuje? My sa pohybujeme tak od 90 do 95, 96%. Takže ešte to stále nie je také kritické. Ešte to nie je stále, pretože keby už bolo pod 90%, tak už by to bolo akože, tak ako spomínate, kritické. Už by to bolo zlé. A čo sa vtedy robí, keď by to išlo vlastne dole a dole? Dá sa niečo vôbec robiť? Tak samozrejme, stále prizvukujeme pediatrom, že tie resty, ktoré nie sú, že treba predvolávať pacientov, treba ich zaočkovať. My robíme opakované kontroly, aby sme si kontrolovali, či je to. Čiže v mnohých prípadoch, ako dôjde k náprave, že v priebehu roka sa dá zaočkovať, lebo hovorím, nemusia byť zaočkované presne podľa toho času očkovacieho kalendára. Áno. Dôležité je, aby boli zaočkované. Hej. Samozrejme, lepšie je podľa toho očkovacieho kalendára, lebo je to presne na základe imunologických prehľadov. My sme si len tak nevymysleli, že sa očkuje dieťa, začíname očkovať v 3. mesiaci veku dieťaťa. To má všetko odborný podklad na základe imunologických prehľadov, kedy sa odoberala krv a zisťovala sa, aký je ten imunitný stav toho dieťaťa. A sa prišlo na to, že je potrebné už vtedy očkovať. Tu sa zase zistilo, že pretože bola tá potvrdená súvislosť medzi sexuálnym životom a HPV vírusom, že je vhodné zaočkovať pred prvými sexuálnymi kontaktami. Čiže nič nie je len tak vymyslené. Je to všetko na báze odborných lekárskych argumentov. Ináč, keď hovoríte o tých prvých sexuálnych skúsenostiach, že je to už príde také hrozivé, že 12-13 ročné dieťa by malo mať už nejaké sexuálne skúsenosti, je to veľmi skoro. Aj možno týmto apelovať na rodičov alebo aj na deti, že vlastne všetko má čas svoj, že vlastne nech sa ničoho neboja, ničím neujde. A vy vlastne na vašom regionálnom úrade robíte veľmi veľa aj vlastne zaujímavých aktivít a vecí. Teraz vlastne najbližšie vás čaká Deň srdca, to bude v budúci pondelok, ak sa nemýlim. Tak nám ešte pozvite divákov, poslucháčov, že o čom to bude ten Deň srdca a prečo sa vlastne robí vôbec. Áno, tak Deň srdca, tak srdce základ všetkého. A preto sa o to srdiečko by sme sa mali príkladne starať
a tá starostlivosť je zo všetkých pohľadov. My sme, vzhľadom k tomu, že sme tá preventívna zložka zdravotníctva, tak my sa snažíme nefarmakologickými postupmi a nefarmakologickými opatreniami primäť ľudí k zdravému životnému štýlu. V ostatnom období tie kardiovaskulárne ochorenia mladnú, to znamená posúvajú sa na nešťastie do nižších vekových skupín. No a vzhľadom k tomu, že my sme ten preventívny orgán a Deň srdca pripadá na 29. 9. september, hoci ja som zastancom, že nie len 29. septembra treba rozprávať o srdiečko, o prevencii, ale musíme na to myslieť v priebehu celého svojho života. Ale tento deň budeme robiť na regionálnom úrade verejného zdravotníctva v Michalovciach akciu, na ktorú vás všetkých srdečne pozývam. V poradni zdravia bude špeciálnym prístrojom sa vyšetrovať zloženie a skladba nášho celého tela. V spolupráci s strednou zdravotníckou školou študentami budeme vyšetrovať krvný tlak, budeme merať glukózu, určovanie krvných skupín. Pred úradom verejného zdravotníctva bude krásne, veľké červené srdce, pri ktorom sa budú môcť návštevníci odfotiť, v zasadačke budú poskytnuté odborné poradenstvo, budú prebiehať filmy o prevencii srdca a v parku študentov budú taktiež akcie pre našich občanov ako petang. Na bicykli môžu chodiť, áno, na bicykli zašportovať a pešo prísť pred regionálny úrad verejného zdravotníctva a dať si vyšetriť bezplatne, samozrejme, ukazovatele zdravotné, kde budú poučení, ako správne žiť a o správnom životnom štýle, ako čo najviac si udržiavať to naše srdiečko v pohode, aby sme čo najdlhšie žili. Takže aj z tohto dôvodu vás všetkých 29. septembra pozývam. Akcia začne od 8. a bude prebiehať celý deň tak zhruba do tej 15. hodiny. Ďakujem veľmi pekne pani Janke Staškovej, pani riaditeľke regionálneho úradu verejného zdravotníctva v Michalovciach a Sobranciach. Nech sa vám darí všetko dobré, pani riaditeľka. Ďakujem veľmi pekne za pozvanie. Do počutia, dovidenia. Dovidenia.